Myslím si, že nebudem ďaleko od pravdy, ak poviem, že v bode, kedy Eurokomisia navrhla 250 000 pokutu, lebo sa nejedná o žiadnu solidaritu za azylanta, tak povediať, sa musela Eurokomisia jednoducho zblázniť. Naše stanovisko je jednoznačné, že využijeme všetky nástroje, ktoré má Národný parlament, aby sme túto iniciatívu zabrzdili alebo úplne zastavili, pretože asi najhoršie, čo sa európskemu projektu môže stať, že zavedieme mechanizmus, že z rozhodnutia Eurokomisie sa budú prelievať peniaze jedného členského štátu do iného členského štátu ako pokuta. Myslím si, že Eurokomisia musí prísť s riešením. Riešenie 250 000 ako pokuta nie je riešením a osobne si myslím, že je to tlak na krajiny strednej a východnej Európy na to, aby sa nejakému rozhodnutiu podriadili. Dúfam, že tým, ktorí majú európsky projekt, im leží na srdci a sú za to, aby pretrval, aby mu hlavne rozumeli ľudia, tak dúfam, že tento hlas bude vyslyšaný a Eurokomisia z tej slonovinovej veže alebo z bubliny, v ktorej sedí, prišla naozaj s riešením, ktoré sa dá vysvetliť ľuďom, ktoré je solidárne, ktoré je spravodlivé a kde pôjde aj o azylantov a pôjde aj o obyvateľov členských krajín.